Ozaj, nemáte hore na povale po Tomášovi takú ohrádkovú postielku? To určite nie, načo. Čau. Ale nazdarek, my o vlku a o jeho postielke. Čuvaj, ty si tu nejak skoro, vám odpadla hodina? A ja sa ťa pýtam, prečo si stále doma? Alebo prečo nechodíš normálne do práce? Ty vole, ty sa ako rozprávaš so svojou mamou? Toto je tvoja mama, Alena Molnárová, a robí umenie. Aha, umenie, tá vaša kniha. Som zabudol. Nevšimaj si ho. Tomáš teraz prechádza ťažkým obdobím, potrebuje sa s tým zmieriť, ale nemusíš byť hnusný na všetkých okolo seba. Nech sa páči. A my za to nemôžeme, čo sa stalo. Takže ja som hnusný, hej? A vy za nič nemôžete. A toto je podľa teba čo? To je môj mobil. A podľa teba je normálne písať si s babou, s ktorou ja... Či normál? Ty čo robíš? Počúvaj, ty sa správaš, aké to sprosté decko. Počúvaj, keď si nevieš vyriešiť svoje problémy, tak si chod zakopať von do lopty, alebo si to niekde vybí. Ale neobvinuj svojich rodičov z ničoho. Toto je neskutočné. Ja ťa zabijem, Tomáš. Toto čo bolo? Ty vole. Chokozón funguje.